Mám tu pre vás ďalší odkaz od Ježiša, ktorý prejavuje veľkú milosť pre každú jednu dušičku, ktorá sa mu otvorila, ktorá na ňo hľadí, a dokonca aj na tie dušičky, ktoré sa stále ešte bránia tomu všetkému, aby si mohol ich on objať, a bránia sa tej obrovskej láske. A pre tých, ktorí to excelentne zvládli, mám tu odkaz. Vy všichni, co ste vybráni Bohem, ste ti, co prožili dlouhé období utrpení. Utrpěli jste hanu zrazení svých nejbližších. Někteří jste zůstali sami opuštěni, neporozuměni, osamoceni a stále jste milovali Otce Všemohoucího a Syna. Já vám za to děkuji. I když hlasitě na vás házeli to, co mohli, vy jste pevně stáli. V srdci jste tu tíhu cítili, ale láskou mojí jste hořeli. Někteří z vás by se teď měli sami sebe zeptat, jak to, že láska vybraných zůstala stále věrná. Jak to? Odkud pochází taková síla? Není přirozená. Vybraný si protože si obstál a si věrný. Zůstal si věrný. Vy, děti Boží, mojí jste solí, této nádherné matky země. Kdyby sůl ztratila chuť, čím si osolíme chléb? Nebude už k ničemu a jen se vyhodí a lidé ji pošlápou. Proto mějte a zachovejte tu svoji chuť do tehdy, kým si vás vemu k sobě. Do nového světa. To je pecka. Ja si myslím, že to je nádherný vzkaz z hora. A že každý z nás, ktorý si vytrpel to svoje, každý niečo iné, môže byť právom hrdý na seba, že to zvládol. A že dnes sa môže usmievať a radovať a tešiť sa z toho, že nezradil kráľa, že nezradil to, čo mu je v srdci tak blízke, pretože k tomu volá jeho srdce mocne, pretože možno je to tým, že tvoj pôvod je anielský. A preto si nemohol inak. Nemohla si inak konať. Inak proste žiť. Len byť tak mocne napojený na tú stvoriteľovú lásku a silu. A byť verný, alebo verná, pretože si to cítila, to horelo, to horí, stále to horí v tom srdci. A proste nič iné ťa neuspokojí. Len to, keď vieš, že proste jemu patríš a že si jeho a si tu pre neho, si jeho predĺženou rukou a máš príležitosť ukázať ľuďom tú svoju lásku, ktorú ti dáva on, a cez teba koná tu rôzne veci. Všade tam, kde prídeš, kde sa ocitneš. Buď na seba hrdý. Ja ti ďakujem za to, že si to zvládla. Ja ti ďakujem. Pretože viem sama, že to nebolo ľahké. Že každý jeden, ktorý je vybraný, pretože Pán, alebo respektíve Ježiš, povedal, že nehovorím, že sú vyvolení. Nie, pretože nie každý vyvolený to zvládol. Povedz im, že sú vybraní pre svoju vernosť.
vybraný, pretože nie každý vyvolený to vládol. Niektorí vyvolení na konci padli. Alebo ešte padnú. Ale ja verím, že ty medzi nimi nebudeš. A ak sa cítiš ten vybraný, napíš do komentára: som vybraný, alebo vybraná, a budem sa tešiť z každého jedného z vás. Majte sa krásne a držme sa. Miluj ho a ďalej kráčaj, buď pevne v tej viere, neoblomný, verný, stoj, nech sa deje čokoľvek. Ahoj. And you gotta